Mám pre vás dôležitú opakovačku, ktorú si hovoríme za každým na kurzoch, ale stále sa ma na ňu ľudia pýtajú a podľa mňa to je veľmi dobrá pomocka na to, prečo kráčať s Nordic Walkingovými palicami, lebo pri Nordic Walkingu využívame náš hlboký stabilizačný systém, naše vnútorné svaly, celé, ktoré sú tu hore začínajú, sú predkané celým telom a končia až dole. Čiže my ich chceme zapojiť, keďže celý deň sme tu, lebo sedíme, sedáči sa z nás stali. Chceme ich zapojiť. Čiže my sa vystreme, takzvané vystreme, sme v aktívnom postoji a nekráčame pred telom tu s lakťou, lebo tu teda naozaj nevyužívam tie vnútorné svaly a nemám ten aktívny postoj. To je taká tá v zásade turistika. OK, Nordic Walking je cez ramená a je smerom viacej vzad, to je toto. Čiže veľa ľudí mi povie, ale ja kráčam cez ramená a nekráčam cez lakte. Áno, ale tu opäť nič mi nerobí horná polovica tela. Čiže nekráčame ani tu, nič mi to nerobí, nekráčame ani tzv. Pred telom, nič mi to nerobí, aj nehorí mi svaly tým pádom. A my sa snažíme kráčať tzv. Za telo, to je toto, ukážem vám potom aj z boku, lebo teraz, keď sa pozriete na mňa dopredu, mi začína rotovať horná polovica tela a začínajú mi makať všetky tie vnútorné svaly. Čiže z boku, nie je to tu, nie je to ani tu, ale je to tu. Silno zapichnem palicu za telom, otvorím rukavičku, turistickú by som neotvorila, by som stratila palicu a švihom idem dopredu. Čiže je to aktívne, pevné, budete mať aj 30. Čaute.